Ktorá je taká typická mijavská? Tak nevieš, kedy si sa narodil, ani koľko to je oné času, tak hádam, že si pamätáš. Mijavská. Ja neviem podľa názvu. Podľa melódie skôr. No tak daj melódiu. No to nebudem tu oné vyspevovať. Prečo nebudeš však? To je smetelke normálne. To je to kultúrne. Ček práve. Tak daj len noty. C, D, G, C, D. Čo hráš na, tu, na ten kontrabas? Poď, zahraj. D, A, D, A, D. Ďakujeme veľmi pekne. Z čoho by mohol vzniknúť trapas, ak by ste sa tam neukázali? Ak neprídem na svadbu. Že neprídeš na svadbu, to by bolo dobre. Fú. To by bolo potom C, A, C, A. No tak, je to v našej tabulke, neprídem na svadbu. Je to tam.